Šiesta otázka. Čo večeriate na Vianoce? Kapustu, kledník, koláč, cesnak so chlebom, dáme si kus po džucíku a také. Siedma otázka. Máte nejakú vianočnú tradíciu? Hej, že už žereme jak švinia a ideme spať. 8. Aké sú tvoje obľúbené vianočné pesničky? No, let it snow, let it snow, let it snow. Každý deň budú raj Vianoce. Živý alebo umelý stromček máme? No máme, jak sa to volá, umelý, ale preferuješ živý, ne? 10. otázka. Sorry, preferujem. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like alebo odber, alebo niečo napíšte do komentu. Tak, čus!